Tak si ukážme teraz, čo to znamená vo vzťahu k nejakému pozorovanému prípadu. Alebo situácii. Pozorovaná situácia. Majme napríklad prípad 1, ale ten nepoznáme. Nepoznáme prípad 1 a tým pádom my posúvame to pozorovanie tej situácie inde, doľava alebo doprava. Čiže začneme až v prípade 2. Prípad 2. A v prípade 2 by sme mali takéto dačo. Že máme tu stromček už takto narastený. Povedzme ten polomer 1, 1, 1. Ten polomer bude 3, ale zároveň ešte pri ňom máme jeden zákrpok, tiež druhý stromček, ktorý má ten polomer povedzme 1. Alebo to môže byť 2. To je jedno, ľubovoľné nejaké číslo. Takže tento stromček tu je stále rovnaký, ten bude konštantný a celková plocha tejto situácie bude pi krát 3 na druhu, lebo to je polomer toho stromu, čo rastie, alebo čo je väčší, plus pi krát 1 na druhu, to je ten stromček, ktorý nerastie. Dajme si to sem pod to. Dobre, ako bude vyzerať ďalšia situácia? Lebo my nevieme z jedného pozorovania vydedukovať celkový trend. My musíme mať viac pozorovaní, aby ten trend bol jasný. Takže máme prípad 3 a ten bude stromček, ktorý rastie, narastie o ďalšiu časť polomeru, ale ten druhý, ten zakrpatený, ostane stále rovnaký. Čiže tu máme 1, 2, 3, 4. Polomer toho veľkého stromu bude 4 a toho malého stále 1. Takže ten malý bude tento. A keď vyčíslime tú plochu celkovú, budeme mať pi krát 4 na druhú plus pi krát 1 na druhú. S tým, že to pi krát 1 na druhú je stále konštantné v oboch situáciách, v oboch prípadoch toho pozorovania. Takže vieme už teraz, že stromček jeden rastie a druhý nerastie. Takže vieme predikovať, ako asi bude matematicky vyzerať prípad 4. Vidíme tu trojku, štvorku, takže asi tu na v prípade 4 bude 5. Čiže budeme mať pi krát 5 na druhú plus pi krát 1 na druhú. Lebo tá konštantná hodnota tam ostane. Ten stromček asi ostane zakrpatený. A čo v prípade 1? Ako to bude vyzerať v prípade 1? No, vidím, že tá hodnota, čo sa mení, bude klesať 5, 4, 3, asi to bude 2. Čiže to bude 2. Pi krát, tá dvojka bude umocnená na druhu a plus bude tam tá konštanta pi krát 1 na druhu. Takto to bude nejak vyzerať. A zároveň sa pýtam, ako bude vyzerať prípad x, takže tam bude nejaké y. Ale neviem odhadnúť, čo s tou premennou sa bude diať. Takže ja musím nájsť vzťah medzi štvorkou a trojkou, medzi peťkou a štvorkou. Ale ja ho už vidím na základe skúsenosti spredtým. Čiže tento vzorec v prípade 3 sa dá napísať ako pi krát a tá štvorka sa napíše pomocou prípadu ako 3 plus 1, to celé na druhu, plus pi krát 1 na druhu. Takže si to teraz ofarbíme. Táto trojka, to je číslo prípadu. K nej je pripočítaná jednotka, to sme dostali vlastne túto štvorku. Tu sme celé umocnili na druhú a plus konštantná hodnota, ktorá sa nemení. Dobre, zatiaľ táto úvaha sedí. Čo v prípade 4? Pi krát, to by mala byť štvorka, to je číslo prípadu, plus jednotka, to je tá konštanta, ktorú musíme pripočítať k tomu prípadu, aby sme dostali ten polomer, ktorý pozorujeme. To celé na druhu plus pi krát 1 na druhu. A to je tá naša konštanta. Takže ja viem odhadovať už asi aj vzorec. Čiže tu y bude zátvorka. Vo vnútri v tej zátvorke bude číslo prípadu, to je x. Bude tam plus tá konštanta 1. A bude tam ešte plus tá druhá konštanta, ktorú pripočítame až za tú zátvorku. Takže číslo prípadu je x plus jednotka,
to je to, čo potrebujeme pridať, aby sme naozaj pozorovali ten daný polomer, to celé na druhu a plus pi krát 1 na druhu, to je ten druhý stromček, ktorý nerastie. Takže máme tabuľku, ktorú môžeme v zásade takýmto spôsobom spraviť. Tu máme nejaké neznáme množstvo prípadov. Takže máme teraz vzorec a na základe tohto vzorca viem posunúť túto našu situáciu. No, ale urobíme to takto. Ja si skopírujem tento náš náčrt. Bude to trochu šialené, ale potrebujem to urobiť. Takže dáme si to všetko sivé. Dáme si to sivé, aby sme tam teraz pekne videli. No, všetko sivé asi nie. Skôr by som povedal, že sivé si dajme. Chcem dať sivé všetko, okrem tých vzorcov. Tak to možno, že skúsime. Uvidíme. Takže takto. Dáme to sivé. Tak, dobre. Takže máme tam tie predchádzajúce posuny po x-ovej osi doľava doprava, po y-ovej hore na dole zobrazené. A teraz ideme skúsiť zobraziť túto našu situáciu. V prípade 1 to máme pi na druhú, pi krát 2 na druhú plus pi krát 1 na druhú. Pi krát 2 na druhú. Poďme si zobrať teraz oranžovú. Čiže v prípade 1 je tuna je pi krát 2 na druhú. My to máme posunuté o jeden delík nahor. To znamená, je to tento bod, táto tu úroveň, ale to je prípad 1. Takže to máme tu, tento bod. Čo v prípade 2? V prípade 2 máme pi krát 3 na druhú, to je tu, ale plus jeden dielik, čiže na tejto úrovni sme tu. A to je prípad 2, čiže sme niekde tu. Dobre. Prípad 3 tam nevobcháme, takže musíme vyskúmať prípady, ktoré idú smerom doľava. Takže nepoznáme x rovná sa 0, aké bude y, x rovná sa minus 1, aké bude y, a povedzme x rovná sa minus 2, aké bude y. Uvidíme, čo s tým bude. Takže dosaďme x rovné 0 do tohto vzorca. Takže to máme. A ešte mi vypadla jedna vec. V tomto vzorci musím urobiť ešte to, že tú zátvorku prenásobím pi. To som tam zabudol, takže takto. No. Takže máme pi krát 0 plus 1, to celé na druhu, plus pi krát 1 na druhu. To sa rovná pi krát 1 na druhu plus pi krát 1 na druhu. Máme to niekde? Máme to niekde tu. To je vlastne táto tu úroveň. Takže vezmeme oranžovú, to je táto tu vec. A to je prípad 0. Takže to je aj tento bod na osi y. Dobre. Čo? Prípad minus 1. Pi krát minus 1 plus 1, to celé na druhu, plus pi krát 1 na druhu rovná sa. To je pi krát 0, tá prvá časť, plus pi krát 1 na druhu. To sa rovná pi krát 1 na druhu. Takže v prípade minus 1 je to pi krát 1 na druhu, čiže na tejto úrovni tu. Čiže to je tento bod. Dobre, mne sa zdá, že sa už začína zatáčať tá parabola. Takže preskúmajme ešte pre kontrolu prípad minus 2. Čiže to je pi krát minus 2 plus 1, to celé na druhu, plus pi krát 1 na druhu. To sa rovná minus 2 plus 1 je minus 1. A minus 1 na druhu je to isté ako 1 na druhu, čiže pi krát 1 na druhu plus pi krát 1 na druhu. Ale toto už máme v prípade 0. To je tá istá hodnota, čiže už sme objavili symetriu paraboly. A tým pádom viem tvrdiť, že rovnako ako v prípade 0 to bude v minus 2. Čiže tu. A v minus 3 to bude rovnako ako v jednotke. Čiže to bude táto úroveň. A v minus 4 to bude rovnako ako v dvojke. Čiže v minus 4 to je rovnako ako v minus 2.
To bude... Nie táto úroveň. Tu. To bude tu. A keď teraz urobíme tú krivku tými oranžovými bodmi, oni mi nejdú úplne presne. Som sa pomýlil. Ešte raz. Takto. To je y rovná sa a ten šialený vzorec, na ktorý sme prišli, pi krát x plus 1, to celé na druhu, to vidíme posun po x-ovej osi doľava, to plus 1. Vidíme, že tá oranžová krivka sa posunula voči osi y o 1 doľava po osi x. A ešte tam máme plus pi krát 1 na druhu, to znamená posun po y-ovej osi nahor. Čiže vidíme, že sa to posunulo sem, ten vrchol, aj každý jeden bod. Čiže týmto spôsobom sme posunuli celú parabolu do priestoru súradnicového systému.